Nájdi súradnice vrcholu nasledujúcej kvadratickej funkcie. X na druhú minus 2x plus 1. Vieme, že to je bod, kde sa kvadratická funkcia mení v tomto prípade z klesajúcej na rastúcu. Vieme, že x-ovú súradnicu vieme vypočítať podľa vzťahu minus b lomeno 2a, kde a je koeficient pri kvadratickom člene, to je 1, b sa rovná minus 2, c je absolútny člen, to je 1. Takže v tomto prípade je to minus 2 lomeno 2 krát 1, čož nám dáva 1. Čiže vrchol bude mať určite súradnice x-ovú bude mať 1 a y-ovú viem dopočítať následovným spôsobom, to znamená hľadáme hodnotu y v bode 1, to znamená 1 na druhú minus 2 krát 1 plus 1, čož je 1 minus 2 plus 1, čož je 0. To znamená, že vrchol tejto funkcie, keď sa to nakreslíme, bude v bode 1, 0, čiže bude tu. Vieme, že prechádzať bude na osi y v bode 1, takže ten graf bude vyzerať nejak takto. Úloha vyriešená.